Džatky, šuľance a iné gruľové šmaky odštartovali príjemný deň na Spiskom Salaši. Plné misky zemiakových chuťoviek sa medzi divákmi raz dva minuli. Čo všetko ste ochutnali? Iba šuľance. Prečo neviac? Pyrohy sa na mne ušli. Tak pyrohy. Spiské na Salaši. A ako mu to chutí? Chutí ti, Jurko? Veľmi dobre to bolo, ja neviem, čo to bolo. Poznáte tie gruľové šmaky? Šmaky. Áno, veľmi dobre boli. Ešte sme nechutnali. Prečo? Lebo sme práve po obede. Potrebujeme, že nám sádne a potom si dáme druhú varku. K druhej várke sa už tento pán pravdepodobne nestihol dostať. Dôvodom bol nabitý program. Majstri kuchári ihneď začali pripravovať maxi pyroh. Špecialitou maxi pyrohu je, že sa nepripravuje v kuchyni, ale vonku varia ho v tejto špeciálnej peci, ktorú používajú iba raz do roka. Maxi pyroh už mal rôzne rozmery. Najväčší bol doposiaľ dlhý 1 m aj 25 cm, čo je dĺžka peci, ktorej sa pripravuje. Postup je ako pri malých pyrohoch. Rozdiel je len v množstve ingrediencií. 4 kg múky, 2 kg hrubej, 2 kg polohrubej, 3,5 kg zemiakovo-brinzovej plnky. Na cesto sa použili ešte aj vajíčka a voda. Pri vyvaľkaní cesta sa striedali všetci kuchári, keď nevládali, zavolali aj divákov. Pomáhal im aj Marek, ten má vo výrobe pyrohov prax. Sme robili s Krstom pyrohy 4-krát do mesiaca, alebo 2-krát tak. Po naplnení cesta dali majstri kuchári pyroh na 15 minút variť. Síce to vyzerá jednoducho, opak je pravdou. Záleží o tom, že by sa nerozvaril, alebo aby sa nerozpadol. Dúfam, že sa nám to nestane. Po uvarení sa kuchárom podarilo vybrať maxi pyroh bez problémov. Po zmeraní bolo jasné, že padol salašnícky rekord. Dĺžka pyrohu bola 150 cm. Ono to mnoho ľudí si ani nevie predstaviť, ako to vyzerá taký pyroh. Ale tí, ktorí sem prídu a keď ho vidia, tak uveria, že takýto pyroh vieme ako navariť. A je to veľmi atraktívne. Z tohto množstva použitých surovín by sa mohol nájsť jeden turistický zájazd. 50-60 pyrohov ako porcii, takže to je krát 8, to je 400 pyrohov. Iba z jedného kúska maxi pyrohu sa najedla skupinka 4 dospelákov. Je to výborné, krásne, nádherné. Áno, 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 áno. Vám už sa podarilo niekedy takýto skvelý pyroh? V živote nikdy, a inak ako do mučných výrobej absolútne nešahám. Je, jak naša mama varila, áno, a jak varí taká istá domáca ako strava. Komu ešte po tomto maxi pyrohu ostalo v žalúdku miesto, išiel súťažiť v jedení pyrohov. Pre dnešnú súťaž sme cirka 500 museli navariť pyrohov alebo pripraviť pyrohov, ktoré sa varia ako čerstvé. A súťažiaci jedia zásadne čerstvý pyroh. Teda nie nejakým iným spôsobom ako mrazené a tak ďalej. Robíme zásadne čerstvé pyrohy. Takže sme pripravili asi 560 pyrohov, ktoré sme museli ako zvládnuť. No ale my si trúfame aj na 10 000 pyrohov. Toľko však nezjedol ani čerstvý držiteľ titulu majster pyroh. Tým sa stal Vladimír Burčák z Osmižian. Tak aj jeme. Ženy, tak pozbudzujte tých mužov. Či už zo Svitu, či už z Kežmarku, či už z Levoče.